Dobre, tak veď ma. Počkaj, To bude tretia noha. Ľudská, ideš, ľudská! Super pesnička, man. Fakt. Tak. Natáčaš? Výborné. toto tu ešte nebolo. Ani nebuďte! Titanic, dávaj, hej! Titanic, vieš, Titanic. Peter! Počkaj, kde to bolo? Počkaj. Jasno. Poďme! Skorej. No, Ale, opakovať! Epa. Aj to točky. Skorej. Počkaj, teraz. Teraz gentleman break. Aj to dodala. Gentleman break. A ideme do... A pôjdeme do side. A čo keby sa z vás niekto pripojil? Nech je to animation. Proste, poď robiť animácie. Nič? ty nie si na žiadnych videách. Ja to kameru. Čo? Musí niekto točiť, ne? Daj, ja to podržím, to není problém. Podržíš, dobre. Salsa vitamina. Hopa! Epa. Nenormálne, chlapci, nenormálny štýl. Jaká dobrá pesnička. Super pesnička. Fantastické, chlapi, ďakujeme.